Miroslav Vančo. Umenie žiť. Úvahy o tom, ako žiť naplno. Audiokniha. Druhá kapitola. Umenie odpúšťať druhým aj sebe samému. Odpustenie nie je v prvom rade dar pre človeka, ktorému odpúšťaš. Je darom pre teba. Možno to znie zvláštne, dokonca nespravodlivo. Veď prečo by si mal práve ty urobiť krok k zmiereniu, keď ublížil niekto iný? Prečo by si mal niesť ďalšie bremeno, keď si už raz niesol bolesť? Práve tu sa skrýva najväčší paradox odpustenia. Nejde o to, že druhému človeku odpustíš preto, aby sa cítil lepšie. Odpúšťaš preto, aby si prestal byť väzňom vlastnej bolesti. Odpustenie nie je odmena pre vinníka. Je oslobodením pre človeka, ktorý bol zranený. Začnime preto veľmi osobnou otázkou. Nosíš v sebe krivdu? Nemusíš odpovedať nahlas. Stačí, ak si úprimne odpovieš vo svojom vnútri. Je niekto, na koho keď si spomenieš, stále cítiš hnev alebo horkosť? Niekto, kto ti ublížil, zradil ťa, opustil alebo s tebou zaobchádzal nespravodlivo? Možno sa to stalo pred mnohými rokmi, možno iba nedávno. A možno si už dávno povedal, toto mu nikdy neodpustím. Ak áno, nie si výnimkou. Každý človek nosí vo svojom živote zranenia. Niektoré sú malé, nepríjemné slová, sklamania či nevďačnosť. Iné sú hlboké. Zrada človeka, ktorému sme dôverovali. Rozpad manželstva, opustenie, násilie, poníženie. Krivdy, ktoré zmenili celý náš život. Takéto rany majú jednu osobitnú vlastnosť. Čas ich automaticky nelieči. Ak sa o ne nestaráme správnym spôsobom, často sa stáva pravý opak. Roky neprinášajú úľavu, ale hromadenie bolesti. Hnev sa premieňa na horkosť, sklamanie na nedôveru a spomienka na krivdu sa stáva súčasťou našej identity. A práve tu sa začína príbeh odpustenia. Nie ako morálna povinnosť, ale ako cesta späť k vlastnej slobode. Batoh plný kameňov. Predstav si, že celý život kráčaš s batohom na chrbte. Na začiatku je prázdny. Kráča sa ti ľahko. Potom však príde prvá väčšia krivda. Niekto te zraní, poníži alebo sklame. Zohneš sa, zdvihneš zo zeme kameň a vložíš ho do batov. Pokračuješ ďalej. O nejaký čas príde ďalšie zranenie, ďalší kameň, potom ďalší a ďalší. Spočiatku si ich takmer nevšímaš. Jeden kameň predsa nič neznamená, ani 2 či 3. Život ide ďalej a ty si na ich váhu postupne zvykáš. Lenže batoh je čoraz ťažší. Plecia sa začínajú hrbiť, chrbát bolí viac než kedysi. Každý krok si vyžaduje väčšiu námahu. Ty však príčinu nevidíš, pretože si na tú váhu zvykol. Ľudská myseľ má zvláštnu schopnosť prispôsobiť sa aj tomu, čo jej škodí. Zvykneme si na stres, na únavu, na vnútorné napätie a aj na hnev. Počase ich prestaneme považovať za niečo výnimočné. Stanú sa naším novým normálom. Až jedného dňa si uvedomíme, že nás život prestal tešiť. Ľahšie sa náneváme. Menej dôverujeme ľuďom. Ťažšie sa radujeme. Sme unavení, hoci nevieme presne povedať prečo. Často si myslíme, že problém je vo svete okolo nás,
že ľudia sú horší než kedysi, že život je príliš náročný alebo nespravodlivý. Lenže možno je problém celkom inde. Možno už roky nosíme na chrbte batoh, ktorý sme nikdy nemuseli niesť. Teraz si predstav inú situáciu. Zastavíš sa, otvoríš batoh, vezmeš do ruky jeden z kameňov a položíš ho na zem. Iba jeden. Batoh nebude zrazu ľahký, ale bude o niečo ľahší. Potom odložíš druhý. A tretí. S každým ďalším krokom začneš cítiť rozdiel. Dýcha sa ti ľahšie. Kráča sa ti slobodnejšie. Chrbát sa pomaly narovnáva. Presne tak funguje odpustenie. Nevymaže minulosť. Nezmení to, čo sa stalo. Nevráti čas. Urobí však niečo iné. Pomôže ti prestať niesť to bremeno, ktoré nikdy nepatrilo tebe. Čo odpustenie nie je. Ak sa má človek naučiť odpúšťať, musí najprv pochopiť, čo odpustenie v skutočnosti znamená. So slovom odpustenie sa totiž spája množstvo mylných predstáv. Práve tie často spôsobujú, že ho odmietame ešte skôr, ako mu dáme šancu. Nie preto, že by sme nechceli byť slobodní, ale preto, že si pod odpustením predstavujeme niečo, čím ono nikdy nemalo byť. Prvým omylom je predstava, že odpustiť znamená zabudnúť. Nie je to pravda. Ľudská pamäť nefunguje ako počítač, z ktorého možno jediným kliknutím vymazať nepríjemné udalosti. Niektoré spomienky v nás zostanú po celý život. Neznamená teda stratu pamäti. Znamená niečo oveľa dôležitejšie. Spomienka zostáva, ale prestáva nás ovládať. Človek si stále pamätá, čo sa stalo. Už však pri tej spomienke necíti rovnaký jed, hnev alebo túžbu po pomste. Rana sa postupne mení na jazvu. Jazva pripomína, že kedysi existovala bolesť, ale už nekrváca pri každom dotyku. Druhým omylom je presvedčenie, že odpustiť znamená schváliť zlo. Ani to nie je pravda. Odpustením nehovoríme, že to, čo sa stalo, bolo správne. Naopak, môžeme úplne jasne povedať, to, čo si urobil, bolo nespravodlivé. Bolo to zlé. Nemalo sa to stať. Odpustenie nemení morálne hodnotenie skutku. Mení iba náš vzťah k nemu. Znamená, že sa rozhodneme nenechať minulosť vládnuť našej prítomnosti. Tretím omylom je predstava, že odpustiť znamená obnoviť vzťah za každú cenu. To tiež nie je pravda. Odpustenie a zmierenie nie sú to isté. Zmierenie si vyžaduje ochotu oboch strán. Vyžaduje dôveru, úprimnosť a často aj dlhý čas. Odpustiť však môžeš aj človeku, ktorého už nikdy nechceš pustiť do svojho života. Ak niekto opakovane ubližuje, manipuluje alebo zneužíva tvoju dôveru, odpustenie neznamená, že mu musíš znova otvoriť dvere. Naopak. Niekedy je najzdravším prejavom odpustenia práve to, že si vytvoríš bezpečné hranice. Môžeš odpustiť a zároveň povedať: prajem ti dobro, ale už ti nedovolím, aby si mi znovu ubližoval. To nie je nedostatok lásky. To je prejav múdrosti. Napokon existuje ešte jeden veľmi rozšírený omyl. Mnohí si myslia, že odpustenie je pocit. Ak vraj raz príde pokoj, potom odpustili. Ak bolesť dostáva, znamená to, že ešte neodpustili. Lenže odpustenie takto nefunguje. Odpustenie je predovšetkým rozhodnutie. Pocity prídu až neskôr. Niekedy veľmi skoro, niekedy po mesiacoch a niekedy po rokoch. Srdce sa uzdravuje pomalšie než vôľa. Človek sa môže úprimne rozhodnúť odpustiť a napriek tomu ešte dlho cítiť smútok
alebo bolesť. To neznamená, že jeho odpustenie bolo neúprimné. Znamená to iba, že uzdravenie potrebuje čas. Tak ako sa hlboká telesná rana nezahojí za jediný deň, ani rana duše nezmizne okamžite. Odpustenie je začiatkom liečenia, nie jeho posledným krokom. Prečo je odpúšťanie také ťažké? Ak je odpustenie také oslobodzujúce, prečo nám robí také veľké problémy? Prečo sa v nás niečo vspiera už len pri predstave, že by sme mali odpustiť človeku, ktorý nám ublížil? Odpoveď nie je jednoduchá, ale jedna z jej častí je prekvapujúca. Neodpustenie nám totiž dáva pocit moci. Keď niekomu odmietame odpustiť, zostáva v našich očiach vinníkom. My sme tí, ktorým bolo ublížené, a on je ten, kto nesie vinu. Máme pocit, že nad ním držíme určitú morálnu prevahu. Ako by sme boli sudcom, ktorý ešte nevyniesol rozsudok. Tento pocit je zvláštne príťažlivý, najmä vtedy, keď sme boli bezmocní. Ak nás niekto ponížil, oklamal alebo zradil, prirodzene túžime získať späť kontrolu. Neodpustenie nám vytvára ilúziu, že ju máme. Zdá sa nám, že pokiaľ držíme v sebe hnev, druhý človek za svoje činy stále platí. Lenže je to iba ilúzia. Človek, ktorému odmietame odpustiť, veľmi často vôbec netuší, čo sa v nás odohráva. Žije svoj život, chodí do práce, stretáva priateľov, smeje sa, plánuje budúcnosť. A my medzi tým každý večer znovu prehrávame ten istý príbeh. Predstavujeme si rozhovory, ktoré sa nikdy neodohrali. Premýšľame, čo sme mali povedať. V duchu sa hádame. Obhajujeme sa. Obviňujeme. Po 1000 raz. A za každým nás to stojí ďalší kúsok vnútorného pokoja. Myslíme si, že máme nad tým človekom moc. V skutočnosti je to často presne naopak. On ovláda naše myšlienky, naše emócie, naše noci, náš pokoj. Nie preto, že by to chcel, ale preto, že sme mu vo svojom vnútri dovolili zostať. Existuje známe prirovnanie, ktoré túto situáciu vystihuje veľmi presne. Neodpustenie je ako piť jed a čakať, že zomrie niekto iný. Je to tvrdá veta, ale skrýva sa v nej veľká pravda. Nenávisť ubližuje predovšetkým tomu, kto ju nosí vo svojom srdci. Odpustenie v dejinách ľudstva. Odpustenie nie je moderný psychologický objav ani módny trend posledných rokov. Sprevádza ľudstvo od nepamäti. Zaujímavé však je, že jeho dnešné chápanie vznikalo len veľmi pomaly. V starovekom svete bola pomsta prirodzenou súčasťou spravodlivosti. Ak niekto ublížil tvojej rodine, bolo takmer povinnosťou pomstiť sa. A veľmi často nešlo iba o odplatu voči vinníkovi. Krvná pomsta zasahovala celé rody a dokázala pokračovať celé generácie. Vďaka tomu predstavovalo starozákonné pravidlo oko za oko, zub za zub, veľký krok dopredu. Dnes nám znie kruto, no vo svojej dobe bolo prejavom obmedzenia násilia. Hovorilo totiž, že trest nesmie byť väčší než spôsobená škoda. Ak niekto vyrazil zub, nemáš právo zabiť jeho ani jeho rodinu. Pomsta dostala hranice. Aj to už bol pokrok. Potom však prišiel Ježiš Kristus a povedal niečo, čo muselo jeho súčasníkov šokovať. Milujte svojich nepriateľov. Robte dobre tým, ktorí vás nenávidia. Modlite sa za tých, ktorí vás prenasledujú. Tieto slová neboli iba novým morálnym odporúčaním. Priniesli revolúciu.
Vo svete, kde bola pomsta otázkou cti, zrazu zaznela výzva odpustiť. Nie preto, že by zlo prestalo byť zlom, ale preto, že nekonečný kolobeh nenávisti nikdy nevytvorí spravodlivejší svet. Je pozoruhodné, že práve táto myšlienka prežila stáročia. Nie preto, že by bola jednoduchá, ale preto, že funguje. Ľudia, ktorí sa naučili odpúšťať, nezmenili iba život svojich nepriateľov. Predovšetkým zmenili vlastný život. Odpustenie tak zostáva aj po 2000 rokoch jednou z najradikálnejších a zároveň najoslobodzujúcejších myšlienok, aké ľudstvo objavilo. Odpustenie nie je slabosť. Keď Ježiš hovoril o odpustení, nehovoril ako človek, ktorý nepoznal bolesť ani nespravodlivosť. Dobre vedel, aký je svet. Vedel, čo znamená zrada, odmietnutie, výsmech, aj násilie. A tak je dôležité pochopiť, že odpustenie nikdy nechápal ako prejav slabosti. Naopak. Odpustiť dokáže iba silný človek. Slabší je ten, kto zostane uväznený vo vlastnom hneve. Najvýraznejšie sa to ukazuje na Golgote. Ježiš visí na kríži. Ruky a nohy má prerazené klincami, telo zničené bičovaním, okolo neho stoja ľudia, ktorí sa mu posmievajú. Vojaci si medzi sebou rozdeľujú jeho šaty, ako by bol už len predmetom. V takej chvíli by každý človek pochopil hnev, túžbu po pomste, alebo aspoň slová odsúdenia. On však vyslovil vetu, ktorá dodnes patrí k najnepochopiteľnejším slovám v dejinách ľudstva. Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. Tieto slová nemožno vysvetliť slabosťou. Slabosť sa mstí, slabosť nenávidí. Slabosť sa snaží druhého ponížiť, aby sama na chvíľu získala pocit sily. Odpustenie si vyžaduje oveľa väčšiu odvahu. Neznamená to, že bolesť prestala existovať. Neznamená ani, že zlo sa zrazu stalo dobrom. Znamená iba to, že človek odmietne dovoliť zlu, aby určovalo jeho vlastné srdce. Práve v tom spočíva jeho skutočná sila. Ľudia, ktorí dokázali odpustiť. Niekto môže namietať, že takýto postoj je krásny v teórii, ale v skutočnom živote je takmer nemožný. Dejiny však poznajú ľudí, ktorí dokázali odpustiť aj tam, kde sa to zdalo úplne nepredstaviteľné. Jedným z nich bol Nelson Mandela. Vo väzení strávil 27 rokov. 27 rokov bez slobody, 27 rokov ponižovania, tvrdých podmienok a neistoty. Mal všetky dôvody nenávidieť ľudí, ktorí mu vzali najlepšie roky života. Keď však vyšiel na slobodu a neskôr sa stal prezidentom Juhoafrickej republiky, nerozhodol sa pre pomstu. Pochopil niečo veľmi dôležité. Raz povedal: keď som vyšiel z väzenia, uvedomil som si, že ak za sebou nenechám hnev a nenávisť, zostanem väzňom aj naďalej. To je jedna z najhlbších definícií odpustenia. Skutočné väzenie totiž nemusí mať mreže. Môže sa nachádzať v našom vlastnom srdci. Podobný príbeh rozpráva aj Corrie ten Boom. Počas druhej svetovej vojny pomáhala spolu so svojou rodinou ukrývať Židov. Za svoju odvahu zaplatila pobytom v nacistickom koncentračnom tábore. Jej sestra tam zomrela a Corrie si z tábora odniesla spomienky, ktoré človek nikdy celkom nevymaže. Po vojne začala hovoriť o odpustení. Raz po jednej zo svojich prednášok prišiel za ňou muž. Podal jej ruku. V tej chvíli ho spoznala. Bol to jeden z bývalých dozorcov z koncentračného tábora. Povedal jej: viem, že Boh mi odpustil.
ale chcel by som vedieť, či mi dokážete odpustiť aj vy. Corrie neskôr priznala, že to bolo niekoľko najťažších sekúnd jej života. Všetko v nej kričalo nie. Spomenula si na sestru, na utrpenie, na to ponižovanie, na smrť. A predsa napokon zdvihla ruku a podala mu ju. Neskôr napísala, že práve v tej chvíli pocítila zvláštnu vnútornú slobodu. Nie preto, že by zabudla na minulosť. Nie preto, že by prestala považovať jeho činy za zlo. Ale preto, že konečne odložila kameň, ktorý celé roky niesla vo svojom srdci. Tieto príbehy nehovoria, že odpustenie je jednoduché. Hovoria niečo oveľa dôležitejšie. Že je možné. A že človek, ktorý odpustí, nemení predovšetkým minulosť. Mení svoju budúcnosť. Odpustiť sebe samému. Keď sa hovorí o odpustení, väčšina ľudí myslí na krivdy, ktoré im spôsobili druhí. Existuje však ešte jedna oblasť, ktorá býva často ešte bolestivejšia. Odpustiť sebe samému. Možno aj ty nosíš vo svojom srdci rozhodnutie, ktoré by si dnes urobil inak. Slová, ktoré už nemožno vziať späť. Premárnenú príležitosť. Vzťah, ktorý sa rozpadol aj tvojou vinou. Chybu, ktorá zasiahla ľudí, ktorých si mal rád. Niektoré výčitky sú oprávnené. Naozaj sme urobili zlé rozhodnutia. Naozaj sme niekomu ublížili. Nikomu z nás sa nepodarilo prežiť život bez omylu. Problém nastáva vo chvíli, keď sa vina prestane meniť na zodpovednosť a začne sa meniť na trvalé odsúdenie samého seba. Je veľký rozdiel medzi vetami urobil som zlú vec a som zlý človek. Prvá veta otvára cestu k náprave. Druhá ju zatvára. Ak sa človek začne stotožňovať so svojimi chybami, prestáva veriť, že môže byť iný. Namiesto toho, aby sa poučil z minulosti, nechá sa ňou definovať. To však nie je pokora. To je beznádej. Skutočná pokora dokáže priznať vlastnú vinu bez toho, aby poprela vlastnú hodnotu. Povie, áno, zlyhal som. Nie, nemám už žiadnu hodnotu. Každý rodič vie, že keď dieťa spadne pri prvých krokoch, neodsúdi ho za to. Zdvihne ho a povzbudí, aby to skúsilo znova. Keby dieťa po prvom páde uverilo, že už nikdy nebude vedieť chodiť, zostalo by celý život na zemi. S dospelými je to často podobné. Po jednom veľkom páde uveríme, že už nemáme právo začať odznova. Lenže život takto nefunguje. Najväčšie osobnosti dejín neboli ľuďmi bez chýb. Boli to ľudia, ktorí sa po svojich pádoch dokázali postaviť. Peter a Judáš. Túto pravdu nádherne ilustrujú dva biblické príbehy. Obaja muži patrili medzi najbližších Ježišových učeníkov. Obaja zlyhali. A predsa sa ich životy skončili úplne odlišne. Peter apoštol bol presvedčený, že svojho majstra nikdy neopustí. Ešte niekoľko hodín pred Ježišovým zatknutím odvážne vyhlasoval, že s ním pôjde aj do väzenia a na smrť. Keď však prišla rozhodujúca chvíľa, zľakol sa. Nie raz, ani dvakrát. Trikrát zaprel, že Ježiša vôbec pozná. Pre človeka, ktorý sa považoval za verného priateľa, to muselo byť strašné zlyhanie. Keď si uvedomil, čo urobil, evanjelium hovorí jednoducho. Vyšiel von a horko zaplakal. Na druhej strane stojí Judáš Iškariotský. Aj on pochopil, že urobil strašnú chybu. Vrátil peniaze, ktoré dostal za zradu a priznal, že zradil nevinného človeka. Rozdiel medzi nimi však nespočíval vo veľkosti ich viny.
Spočíval v tom, čo urobili potom. Peter dovolil, aby jeho slzy otvorili cestu k zmene. Judáš uveril, že preňho už niet nádeje. Jeden prijal odpustenie, druhý ho nedokázal prijať. To je veľmi dôležitá lekcia. Niekedy je oveľa ťažšie prijať odpustenie, než ho niekomu darovať. Mnohí ľudia dokážu úprimne veriť, že Boh odpustí druhým. Len neveria, že môže odpustiť im. Ako by ich vina bola väčšia než Božie milosrdenstvo. Kresťanstvo však stojí na presne opačnom presvedčení. Žiadna vina nie je väčšia než Božia láska. To neznamená, že na našich skutkoch nezáleží. Znamená to, že pokiaľ človek žije, vždy existuje cesta späť. A možno práve odpustenie sebe samému je posledným krokom k skutočnej slobode. Nie preto, že by sme zabudli na svoje chyby, ale preto, že z nich konečne prestaneme robiť svoje celoživotné väzenie. Je možné odpustiť všetko? Pri tejto téme sa prirodzene vynára jedna z najťažších otázok. Existujú činy, ktoré sa odpustiť nedajú? Mnohí ľudia by bez váhania odpovedali áno a niet sa čomu čudovať. Keď človek počuje o vraždách, mučení, zneužívaní detí, vojnách alebo genocíde, myšlienka odpustenia môže znieť až urážlivo. Ako by sme chceli povedať, že takéto zlo vlastne nebolo až také vážne. To by však bolo úplné nepochopenie odpustenia. Odpustiť neznamená vyhlásiť, že zločin prestal byť zločinom. Neznamená zrušiť spravodlivosť ani oslobodiť vinníka od zodpovednosti. Spoločnosť potrebuje spravodlivé súdy, zákony a tresty. Chráni tým nevinných a dáva jasne najavo, že zlo nemožno tolerovať. Odpustenie a spravodlivosť preto nie sú nepriatelia. Môžu kráčať vedľa seba. Človek môže odpustiť a zároveň trvať na tom, aby vinník niesol následky svojich činov. Rodič môže odpustiť vodičovi, ktorý opitý pripravil o život jeho dieťa a zároveň súhlasiť s tým, že má byť spravodlivo potrestaný. Odpustenie totiž neruší zodpovednosť. Ruší nenávisť. Z tohto dôvodu je také náročné. Neznamená vzdať sa spravodlivosti. Znamená vzdať sa pomsty. A medzi týmito dvoma vecami je veľký rozdiel. Spravodlivosť hľadá pravdu, pomsta hľadá utrpenie. Spravodlivosť chce, aby zlo bolo pomenované. Pomsta chce, aby druhý trpel rovnako, ako sme trpeli my. Odpustenie prerušuje tento nekonečný kolobeh. Nie preto, že by zabudlo na zlo, ale preto, že odmieta dovoliť, aby zlo vytváralo ďalšie zlo. Odpustenie ako cesta, nie okamih. Filmy často vytvárajú dojem, že odpustenie sa odohrá v jedinom silnom okamihu. Dvaja ľudia sa stretnú, padnú si do náručia, zaznejú slová odpúšťam ti a všetko je vyriešené. Skutočný život býva oveľa zložitejší. Veľké zranenia sa zriedkavo hoja naraz. Odpustenie je často proces. Niekedy trvá mesiace, niekedy roky. A niekedy sa k nemu človek musí vracať opakovane. Rozhodne sa odpustiť, no o niekoľko týždňov sa stará bolesť opäť ozve. Vráti sa hnev, spomienky alebo túžba po pomste. Mnohí si v tej chvíli myslia, že zlyhali. V skutočnosti je to prirodzené. Hlboké rany sa hoja postupne. Tak ako sa zlomená kosť nezrastie za jedinú noc, ani zranené srdce sa neuzdraví okamžite. Niekedy znamená odpustenie každý deň znovu povedať: nechcem, aby táto krivda riadila môj život. A na druhý deň to povedať znova.
Nie preto, že predchádzajúce rozhodnutie bolo neplatné, ale preto, že uzdravenie je cesta. Na tejto ceste bývajú aj kroky späť. Sú dni, keď sa zdá, že sme sa nikam neposunuli. Spomienka zabolí rovnako ako kedysi. To však ešte neznamená, že odpustenie bolo márne. Aj človek po ťažkej operácii má lepšie aj horšie dni. To neznamená, že sa neuzdravuje. Znamená to iba, že uzdravenie potrebuje čas. S odpustením je to podobné. Nie je to jednorázový výkon, je to pomalá premena srdca. A možno práve preto patrí medzi najťažšie, ale aj najkrajšie cesty, na ktoré sa človek môže počas svojho života vydať. Sloboda, ktorá stojí za to. Na začiatku tejto kapitoly sme si povedali, že odpustenie nie je darom pre vinníka, ale predovšetkým pre človeka, ktorý bol zranený. Teraz sa k tejto myšlienke môžeme vrátiť. Po všetkom, čo sme si povedali, je už zrejmé, že odpustenie nie je slabosťou, zabudnutím ani schvaľovaním zla. Nie je ani emóciou, ktorá sa jedného dňa jednoducho objaví. Je to vedomé rozhodnutie prestať žiť ako väzeň vlastnej minulosti. To neznamená, že bolesť okamžite zmizne. Niektoré rany zostanú citlivé celý život. Niektoré spomienky nikdy celkom nevyblednú. Niektoré otázky zostanú bez odpovede. A predsa môže človek dospieť do bodu, keď už jeho život neurčuje to, čo sa mu stalo, ale to, ako sa rozhodol na túto skúsenosť odpovedať. Práve v tom spočíva skutočná sloboda. Nie je to sloboda od minulosti. Je to sloboda od jej moci. Predstav si dvoch ľudí, ktorí prežili rovnakú krivdu. Jeden ju nosí v sebe celé 10 ročia, rozpráva o nej pri každej príležitosti. Každá nová skúsenosť sa filtruje cez staré zranenie. Postupne prestáva dôverovať ľuďom, uzatvára sa do seba a život sa preňho stáva nekonečným zápasom s tým, čo sa už nedá zmeniť. Druhý človek tú istú bolesť nepopiera. Nepredstiera, že sa nič nestalo. Prejde dlhou cestou smútku a hnevu aj zápasu. No jedného dňa sa rozhodne, že minulosť už nebude riadiť jeho budúcnosť. Krivda zostane súčasťou jeho príbehu, ale prestane byť jeho hlavnou kapitolou. Obaja zažili to isté. Rozdiel nie je v minulosti. Rozdiel je v tom, komu dovolili rozhodovať o svojej budúcnosti. Posledná myšlienka. Možno práve teraz nosíš vo svojom srdci meno človeka, ktorému ešte nedokážeš odpustiť. Možno je tým človekom niekto z tvojej rodiny. Možno bývalý partner, možno priateľ, možno rodič. A možno si tým človekom ty sám. Ak je to tak, nesnaž sa všetko vyriešiť za jeden deň. Veľké odpustenie sa rodí pomaly. Začína sa malým rozhodnutím. Nie rozhodnutím zabudnúť. Nie rozhodnutím ospravedlniť zlo. Ale rozhodnutím prestať nosiť kameň, ktorý ťa už celé roky ťaží. Možno ho dnes ešte nedokážeš úplne položiť na zem. Nevadí. Stačí, ak ho prestaneš zvierať takou silou. Pretože každý krok smerom k odpusteniu je zároveň krokom smerom k vlastnej slobode. Niet preto divu, že patrí odpustenie medzi najväčšie umenie života. Nie preto, že mení minulosť, ale preto, že mení človeka. Keď odpustíme druhým, dávame im šancu. Keď odpustíme sebe, dávame šancu vlastnému životu. A keď sa naučíme odpúšťať, prestaneme byť väzňami toho, čo bolo. Začneme byť slobodní preto, čo ešte len môže prísť.